textami a dnešní díl to budem takým shake and finger, jak to čte po anglicky. A som nováčik. Ako poznáme si hostinec. Poď. No, tam asi co to tam. A jdeme tým, čo mi vyjede na viac exku. No, je to tam. 2 minúty. A čo som povedal, tak, čo som robil, čo by som povedal o takom tejto hre. Je to prosím, je to také hra, neviem, ako to mám povedať na proste. Proste hra, taká hra. No proste hra. Náš nový tovar. Tam ešte do 10. Do 10 hubiček. Oh my god. Ešte jedenkrát môžeme. 80. Toľko. Isto. Tak si kúpim. Toto. Dozrite. A toto ešte vidím. No. Takže máme. A dnes na to tak je to všetko stopnem a spojilo keď to bude. No. Proste sme tu, sme vyhrali. Dobrá. Dáme hoštiť, dáme arénku. Neviem, ja to budem takto asi stopovať, lebo asi nechcete, aby som sa pozeral, ako čo dávam. Vidíte samo, to je asi kamarát. To bude linke, čo ja to poviem na foru. No je to kamoš. Klicik. Jo. Ešte si vylepšené. Inteligenciu. No nevadíme, tak tam silou. No, a ideme robiť. Toto. Toto. A keď to bude za minútu, tak vás spojím. Takže zatiaľ, čaute. No, sorry, no ale tu, už sa budem bojovať. By som chcel povedať, že budem robiť aj Facebook stránku. Budem to robiť robím ešte do debilinku. Takže, no. Budem robiť aj Facebook stránku, našite určite moju vašu stránku a ja to sa stopne, lebo nebudem to zasa to robiť, bude tu keď ako nič a pozriem sa na video ty kokos a budem to dávať pol hodinu na čiže deň, tak aby ste sa nedudli, tak ja to stopnem a potom vás tam spojím. 1, 2, 3. A čo by som ešte povedať, že si na svete jedna a na slovenským šejky. Čus, hoďa. A už budeme tu a chcel by som povedať, že po týmto budeme konec. Aby som to zase nedával zase celý deň na YouTube, že? No. Ja budem to robiť radšej bez intra, lebo ako som to dal intro, tak bola úplne na hovno kvalita. Chcem, aby som si, možno tak budem mať 10, 100, 50 odberateľov. Môže to bude aj podľa odberateľov. No, budem to. No, vyhráme a končím, no. Hovno, ty kakos. OK, tak to bolo v našom videu všetko a prajem ešte pekný deň. Čaute.